Čau, tu je Martin a vítam ťa v 52. dieli Slušný news. Tak, dneska pre zmenu začneme s dvomi novinkami od firmy Empathy na shope. Prvou z nich je Delrinové plastové jojo Bubble. Jedná sa o kolaboráciu s americkou speváčkou Faye Webster. Je to tvrdený plast za 950 korún, môžete si to zobrať všade so sebou, nemusíte sa báť, že si ho zničíte, fakt paráda. A je v tejto krásnej bielomodrej washing machine edícii, ako aj vidíte na krabičke. A potom druhá novinka je tu Empty, kolab s Tonyho bývalým sponzorom Jojo Recreationom. A jedná sa o hybridné jojo, v strede tela má plast, takže má veľmi unikátny feel a na kraji sú hliníkové ringy alebo kepy. Takže má aj taký zvláštny zaujímavý zvuk a sú tu vlastne dve verzie. Jedna je pomková, delrinová, podobne ako Bubble, je ťažšia, možno aj trošku pevnejšia. A potom polykarbonátová, tá je zase ľahšia a za mňa asi krajšia. A toto by malo stať zhruba 2400 korún a malo by mať release na shope čoskoro. A na shope nám pribudli ešte dve ďalšie novinky, tentokrát nie je ale aparel, slušný aparel. Prvou novinkou z tohto aparelu sú slušné rukavičky. Rukavičky sú úplne skvelá vec proti popáleninám z jojovania, alebo prípadne keď je vám teplo a potia sa vám ruky, napríklad na freestyle. Alebo pokiaľ si chcete streliť nový rekord v elihopoch. Rukavičky máme v týchto 6 farbách. Dve fialové, červená, čierna, žltá a takáto zelená. A sú v dvoch veľkostiach, dospelá veľkosť a veľkosť detská. A druhá novinka je rukáv, tentokrát už iba v čiernej farbe, ale tiež s krásnym textom slušný. Je to ideálne, pokiaľ chcete robiť nejaké arm triky, wrist triky, prípadne sa učiť 4Ačko, 2Ačko, perfektné. A taktiež je v dvoch veľkostiach, v dospeláckej veľkosti a v detskej veľkosti. Tak mrknite to na shope a to by bolo všetko za shop. Tak a teraz poďme na akcie. Od majstrovstiev Českej republiky sme tu mali trochu pauzu, pretože sme nemali moc kedy natáčať, tak si zhrnieme všetko, čo sa odvtedy udialo. A prvou takouto udalosťou, ktorú som minule spomínal, bol Faye Webster Invitational, ktorý sa vlastne konal ešte v októbri, ale videá sa zverejňovali až koncom roka a bolo tam kopec špeciálnych hostí z Japonska, bol tam aj Tony a menovite moje obľúbené freestyly boli Ayumu Kasuga, Takumi Yasumoto a Tony, tak a určite si ich pozrite, linky budú aj dole v popisku. Potom freestyly z majstrovstiev ste určite videli už všetci, ak nie, výsledky nájdete tu a freestyly nájdete na kanáli Českej asociácie, dáme to tiež do popisu. Ďalej, v Poľsku obhájil už svoj 7. titul Kacper Palatinsky, taktiež aj majster Európy. A na druhom mieste sa umiestnil jeho mladší brat Macej. Neskutočne sa zlepšil od jeho super freestylu z Wrocław a som zvedavý, že ako to dopadne budúci rok, treba ho aj porazí. Uvidíte. A freestyly budú opäť v popise. Ďalší menší contest bol Colorado States. Vyhral ich Patrick Kenny, už relatívne oldschooler na dnešnú dobu, po dlhšej pauze od súťaženia, myslím od 2022, a mal strašne super freestyle, veľmi pekne to má poskladané, čisté triky. Možno nie je na dnešnú dobu až také náročné, ale má strašne super perfo prvky a určite by veľa z vás mohlo niečo z toho okúkať a dať aj do svojich budúcich rutín. A potom veľký finish 2025 roku bol Niigata Jojo Contest v japonskom meste Niigata. 1A vyhral už uradujúci majster Ryuichi Nakamura, strašne bombový freestyle a veľmi vtipná hudba. Ďalší freestyle, ktorý sa mi hrozne páčil, bol Jonathan Zitangang, ktorý skončil napriek výmene na 4. mieste a myslím, že nebol ani až tak ďaleko od výhry.
A na tomto konteste je zaujímavé, že si tam môžete pozrieť ďalších 60 až 70 dvojminútových rutín, nie sú tam žiadne kvalifikácie. Trochu mi to pripomína Sliz z roku 2012, ale je to super kontest, určite si to pozrite. A potom v novom roku, prvý kontest z roku 2026 bol Return New York Cup v Koreji. Bolo tam viacero zaujímavých súťažiacich a hostí. Myslím, že všetky freestyly ešte nie sú ready, ale čo som videl, tak tam boli nejaké ústrižky z exhibícií od hostí. Bol tam aj Tony, robil menší coverage na Instagrame, možno ste si všimli. Tak si kľudne pozrite v popisku, zase cool hostia a dobré freestyly, odporúčam. A ešte v rýchlosti zhrniem nejaké nadchádzajúce udalosti. Takže koncom ledna nám štartovala nová sezóna služného Junior Cupu tu v šope. Potom následne hneď cez posledný víkend januára / prvý víkend februára, ledna, února, začína Japonská regionálna liga. Začína to najväčším kontestom z tejto ligy East Japan. A bude tam veľa supermien, ako napríklad dvojnásobný majster Japonska Kohei, Hayato Itani z Moulu, Kaoru Nakamura, Tsukasa Asahara a tak ďalej. Odporúčam sledovať, je to asi moja najobľúbenejšia skupina kontestov. Zároveň rád upozorním na Asia Pacific majstráky, ktoré sa konajú 6. až 8. března. Ide možno aj nejaká účasť od nás z Česka, uvidíme, takže možno bude aj coverage, ale o tom si povieme ešte v ďalšom dieli. Bude to veľké, tak sa to oplatí sledovať. Keď tak link na akciu nájdete v popise. Tak díky moc, že ste sledovali tento diel, dúfam, že sa vám páčilo. Keby vám čokoľvek chýbalo, alebo by ste niečo špeciálne chceli do ďalšieho dielu, určite dajte vedieť do komentárov a budeme sa na vás tešiť pri ďalšom dieli. Čau.